I can imagine it will be one of my toughest races I've ever done. Rozhodně patří k těm nejtěžším maratonům, co jsem kdy jel. Kašel na to. I feel not so good. Jeden z najťažších maratónov v Strednej Európe určite. V prvom rade by som netvrdil, že sme zmudrení, pretože to nemôže rozumný človek robiť. Nech sa udeje aj v Telgarte niečo okolo tej rómskej osády našej. No, keď sme s Horalom začínali, tak moja žena mi to dodnes vytýka, že sme mali 2 malé deti. A ja som si k tomu vymyslel 3. naše dieťa a tak ho berieme a máme k nemu aj taký vzťah. Verím, že sa nám podarí zorganizovať aj 11. ročník. V pondelok idem na koberec na katastrálny úrad, tak uvidím, čo mi pekného povedia. Tento rok dovršil dospelosť, má 18 rokov. My sme si v tom prvom ročníku stanovili počet účastníkov, povedali sme si 50 ľudí, to je dosť veľa, nevieme, čo to s nami urobí, takže 50 by sme mohli zvládnuť. Ešte som nevidel definitívnu štartovú listinu Crazy kategórie, ktorá pred chvíľou odštartovala, ale podľa mojich informácií tam bolo okolo 100 cyklistov. Tohto roku 845 na samotné preteky Horal. Sa bojím búrky, aby nebola blesky, hromy. Nervózny som. Ešte som takú dlhú trať nešiel. Držíme mu palce. Tato, vyhraj! I think only 3 women are taking part today. V prvých rokoch pre nás boli najťažšie administratívne veci. Vybavovanie povolení, súhlasy, kým tí majitelia pozemkov a správcovia pozemkov pochopili, že nie sme nejakí vagabundi, ktorí sa chcú iba previesť po lese, ale že to myslíme vážne, tak tých prvých 7-8 rokov sme museli presviečať, že to myslíme vážne. Národný park Nízke Tatry, Národný park Slovenský raj, takže my sme radi, alebo môžeme byť radi, že vôbec tadiaľ môžeme prechádzať. Mal som slaninka, syrik, jedno melóny. My sa tak nedohodli. Tí súťaživí sa ani zastavia, alebo chcú len vodu podať a za pochodu vypijú, alebo sa osviežia a utekajú. A niektorí sa zastavia, pekne porozprávajú s nami, občerstvia sa, najedia sa, zasmejú a pokračujú ďalej. Nešlo mi to. Netočili sa mi nohy. Potrebujú cukry. Tak som cestu. No pokiaľ bola zima a oni sú oblečení tak len, aby vydržali, takže sme im požičali bundy, svetre, tepláky, ponožky. Sa nám vracajú veci, čo sme boli veľmi prekvapení. No a takisto niektorí pribalili aj fľaštičku slivovičky alebo takto. Každý rok my to robíme stále. Vidíte sami, že to je celkom dobré. Len deti nám sem tam vybehnú na cestu, odchod tí deti, odchod deti, ďačke pojago. Každý pozbudzuje, viete ako, do toho. Decka boli perfektné, pomohlo to. No dáva to energiu, že dúfam, že akože teraz na tú holu nejak sa dostanem, no. Pre teba najťažšie bude fakt teraz tento jeden kopec víc hore na Sedlo Smrečiny a potom po hrebení si dole. Keď toto dáš, tak už to máš vyhraté. Když sa najem, napijem a po pive sa rozhodnem. Ale ťaháme.
Ono to nie je ideálne, tak ako tam na tú Kráľovú holu ideme, lebo ideme zo Šumiaca cez predné sedlo a naspäť na predné sedlo po tej istej, čiže protismerná jazda tam vzniká. My musíme tú trasu rozdeliť pozdĺžne na dve časti. To bylo zabezpečené úplně skvěle, je vidět, že se tu zítra pojede mistrovství Evropy. Na každé křižovatce nějaký pořadatel ve městech, ve vesnicích, policisté, záchranáři v těch těžkých sjezdech, takže určitě si myslím, že dneska ani nešlo nikde zabloudit. No, išiel som tak, aby som vo zdraví došiel do cieľa. Vedel som, že Karel je lepší, takže zo začiatku rozmýšľam, prečo to robím. A pak, ak to ide, tak chválim Pána. Pred každým pretekom si tak pomyslím, že nech ma Pán Boh ochraňuje, prežehnám sa a idem. V celku se dneska dalo, protože vyšlo počasí parádně. Nebylo vedro, nebyla zima ani na Králově holi, nepršelo. Zítra mám, myslím, trošku pršet, tak uvidíme, jak to bude vypadat zítra. Zítra jsem viděl předpověď 5 stupňů zítra na Králově holi. Mám 3 stříbra, 2 bronzy, tak mi pořád chybí to zlato, i když to bude určitě těžké, ale aspoň ta medaile by potěšila. Na Horaloviech sa v roku 2004 konali prvé majstrovstvá Slovenska. To sme si zopakovali potom ešte v roku 2015. No a keďže sme chceli ísť trošku ďalej, tak sme začali debatu so Slovenským zväzom a prečo, aký je problém získať tu. My sme začali, že majstrovstvá sveta. Takže poďme trošku menšie sústo si dať, že majstrovstvá Európy. Tých 18 rokov náročnej a tvrdej práce, podľa mňa pre väčšinu ľudí nepredstaviteľnej, vyústilo v to, že tu máme na Slovensku a pod Tatrami majstrovstvá Európy. Máme tu 23 krajín. Orio Roberto, Italia. Darek Batek, I'm from Poland. Then Erik Ottender from Estonia. Stephanie, and I'm from Germany. Sorry, Peter from Hungary. Hi, I'm Charlotte Davis. I'm from the United Kingdom. Come here straight from Colombia, but it's a long journey, but I'm pleased to be here. The weather's a bit strange. Tešíme sa hlavne tým zvučným menám. Nedá sa nespomenúť Albana Lakatu, trojnásobný majster sveta, ktorý napriek svojmu veku je ešte stále jeden z tých najlepších, aj tohto roku obhájil titul majstra sveta. Hi, I'm Alban Lakata. It's very nice to be here in Slovakia. Samozrejme Kristián Hynek, tiež špičkový európsky cyklista, alebo dá sa povedať svetový. Jsem Kristián Hynek a jsem z České republiky a jsem moc rád, že můžu zítra závodit na mistrovství Evropy na Slovensku, že to je skoro jako doma. Actually my first time here in Slovakia and I'm very impressed how beautiful the nature is. Yeah, we arrived pretty early on Tuesday, so we had a few days left to check out the course. It's a very tough one and it will be like close to 6 hours race time. Yeah? Do jisté míry to je takový sebetrýznění během toho závodu. Musím říct, že opravdu to bude asi nejtěžší mistrovství Evropy či mistrovství světa, který jsme kdo z nás asi absolvovali. Maratonská trať by mala mať 90, 100, 110 km. Čiže to Horal prevyšuje možno až o 20-30%. Čiže tým sa blíži už skôr k ultramaratónu. Preto títo cyklisti hovoria, že je extrémne náročná. 134 km a 4500 metrov prevýšenie. My pre-dinner before a race is usually a steak with potatoes. That's my favorite food. Hopefully I get it tonight too. I still have to drink this special, like kind of krappa, or is it? Slivovica. Yeah, I will try this one. Hopefully I will get one invited after the race, hopefully with a victory. We drive through the deserts and the fields, up and down the coast through the hills.
So far I'm ready, yeah. Včera jsme mluvili o počasí, tak nakonec se to úplně nevyšlo, tak uvidíme, jestli přestane pršet nebo ne. Nie som vlastne typ takýto do takého počasia, no ale robím všetko, čo bude v mojich silách. Počasie, ja osobne som si toto prijal, takže ja som spokojný. Yeah, I think I'm ready. The weather is similar than in Austria. I like it. It's not too cold. Yeah. Yeah, I'm looking forward to these conditions because I'm pretty good in that. Jedol som len tak ľahko, budem jesť počas preteku. Ja docela už sa teším, až to vypukne. Prihoval som sa celú sezónu, takže cítim sa veľmi dobre a verím, že dneska to potvrdím. Tak začal som tu na prvom ročníku, pred tými 17 rokmi. No a postupne som sa zlepšoval. Majstrovstvá Európy moje prvé. Niekto je blázen, niekto je normálny. A vy ste? Asi blázen, ale to je otázka. Je to normální blázen a hlavně mu řekněte, ať zase nejede na tu královou holu. No, to sa vrátim úplne na začiatok k tomu prvému ročníku. To nám trať neviedla na Kráľovú holu, aj keď sme chceli, ale sme ešte nevedeli ako na to. Ani tí ochrancovia prírody ešte nevedeli, čo s nami, tak nám to nedovolili. Kráľová hola naozaj je dominantou Horala. Že to je to, čo dáva Horalovi niečo viac, než ostatné maratóny v okolí majú. I'm feeling tired. I'm pleased with the result and I'm happy with my performance. Thiago was just a little bit stronger today. No, I'm super happy. I'm not complaining. I have a medal. That was the goal and I'm happy with it. Very nice for me. It's incredible. Tak rozporuplný pocity, no, tak
Měl jsem defekt zhruba na, já nevím, 25. 30. kilometru. Stálo mě to hroznýho času, už jsem si myslel, že ten závod je ztracený, jsem ztratil přes mezi 5-6 minutama, ale pak jsem si řekl, že ten závod je dlouhý a že zkusím bojovat, že se může stát cokoliv a ve finále mi kluci říkali, že mi zbývalo asi 10-15 vteřin na medaili. Tak samozřejmě to počasí to hodně stížilo, byla velká zima, speciálně po tom defektu, kdy jsem tam opravoval delší dobu, jak jsem hodně vymrznul a pak jsem si vzal na feedzóně bundu, ve který jsem měl téměř celý zbytek závodu. A další nejtěžší věc samozřejmě byla po tom defektu sebrat zpátky motivaci a nastavit se na to, že to nesmím vzdát a musím bojovat, tak to byl asi nejtěžší moment. Bylo to opravdu poctivý, těžký a hezký, dá se říct. Čas 6:01, no keby som asi nebol močil po ceste, tak by som to stihol aj po 6. No najhoršie bola asi Kráľová hola, lebo tam bola hmla a nebolo to asi veľmi šťastné to tam aj pustiť hore, no ale všetci mali tie podmienky rovnaké. Hlavne pri tom zjazde to bolo také, že človek moc nevidel na 5 metrov. No, na majstrovstvo Európy budem určite spomínať s dobrom. Lani som bola 5, teraz som 10, je to ale dobré, pretože keby som išla do svojej kategórie 40 plus, mám 41 rokov, tak mám zlatú medailu. Takže ja som spokojná, že som si mohla zazávodiť, zapretekať s týmito mladými dievčatami a vzhľadom na svoj vysoký vek ešte dokážem vlastne držať krok s európskou špičkou. Najťažšie pre mňa bolo v týchto pretekoch počasie. Som veľmi rada, že sa podarilo v takomto krásnom prostredí Tatier zorganizovať majstrovstvá Európy. Je to úžasné. V 3. ročníku, ak ma pamäť neklame, pribudla rodinná trasa. To bol taký pokus a myslím, že sme boli novátormi na Slovensku. Rodinná trasa Horal Daisy, kde bolo nutné zostaviť teda tým pretekajúcim svoje rodinné tímové družstvo a musel nastúpiť na štart rodič s dieťaťom. Jak som išla po tých dieloch tak a jak som tak skakala, tak Tino mi kričal, že pridaj. A bolo to ťažké, alebo bolo to v pohode? Bolo to akurát. 18-kilometrový okruh pre 6-ročné dievča je, myslím, že tak akurát a určite siahla na dno svojich možností a schopností. Boli sme, celá rodina sme boli, manžel a ešte dcera. S nami prešiel 18 kilometrov. Trénujeme, akože bicykel je každý deň. Za každého počasia strašne ľúbi bicykel. A koľko máš rokov? Super. No dnes už by som to nezvládol, ale na začiatku, keď som si ešte myslel, že sa dajú preteky pripraviť a že si môžem ísť aj pretekať, aj to som robil, tak išiel som aj ja, Horala Crazy, takže pri troche tréningu sa to zvládnuť dá, ešte keď má človek nejaký ten priateľný vek.